Nesnažte sa vyvinúť model, ktorý vie všetko. Sú dnešné modely bezpečné? Tento počítač je jeden z najlepších počítačov na LLM. Volám sa Martin Rek, zastupujem firmu InnoGel. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, tak pôvodne sme boli na Slovensku známi ako firma Starbucks. Teraz otvárame novú pobočku v Čechách, venujeme sa softvéru a vývoju nejakého custom softvéru pre našich zákazníkov. A som celkom rád, že vlastne tá partia predo mňou niečo ukazovala o AI. A ja som vlastne dlhšie rozmýšľal, že ako poňať túto prednášku, tak aby bola zaujímavá aj pre ľudí, ktorí nie sú technici. Tak ja sa pokúsim dneska teda o 2 zázraky. Táto prednáška je stavená na 4-hodinový workshop. My to stihneme, dúfam, do nejakých plus minus, zase nám normálne, že stopky. Stihneme to plus minus do nejakých 25 minút, čiže budem katovať čo najviac informácií. Chcem, aby ste si z prednášky odniesli nejaké reálne veci, ktoré sa naučíte. A druhý zázrak, ktorý sa nám podarí na workshope, je to, že nám bude všetko fungovať. Dôvod je taký, že nemáte vlastné notebooky, tak to bude prehraté niektoré veci. No a dneska to AI je také zvláštne, že ak není mixer AI, ak není proste záchodový papier AI, ak není, ja neviem, proteínový prášok AI, tak to vlastne ten produkt ani neexistuje. Všetci majú okolo toho veľký hype, tak ja som si povedal, dobre, tak poďme sa teda pozrieť reálne technicky, ja ako technik z technickej firmy, že čo vlastne tá AI je a či má nejaké problémy. Rozdielil som prednášku na 2 časti. Prvé, ukážeme si AI, či má nejaké reálne fuck-upy. Ak sa mi toto nepodarí preukázať, tak v tom prípade bod 3, 4 a 5 je relevantný. Ak sa mi to podarí preukázať, tak si spoločne vybudujeme AI agenta, ktorý je bezpečný a ktorý môžeme posunúť našim zákazníkom a následne na tom zarábať. Klik ďalší stage. Aby sme si rozumeli, ja ako technik a vy ako moji učenci, poďme si teda povedať pár základných pojmov, oni sa budú počas prednášky opakovať. Tak, základné pojmy, trošku učiteľskej teórie. To, čo teraz potrebujeme pre AI vedieť, pre mňa je to asi najpodstatnejšia informácia, je to pán Alan Turing, ktorý v roku 1950 definoval vo vedeckom článku, ako sa má učiť, alebo ako sa má správať strojové učenie. Nesnažme sa vychovať dospelého človeka, snažme sa urobiť stroj, ktorý sa postupne bude učiť. Teraz nám je to všetkým známe, lebo všetci tu používame LLM modely, AI modely a neviem aké modely, ale proste z tohto vychádza aj váš budúci stroj, ktorý budete učiť. Ďalšia vec, ktorú potrebujeme vedieť pre prednášku, je neurónová sieť. Toto je... Viete, čo to je zhruba? Ja vám to poviem takto jednoducho. Toto je grid 16x16, kde kreslíme nejaké písmená. A v tomto prípade číslie, čiže 6, 0, 1. A ten grid X a Y os je vynesená do týchto 2 riadkov a podľa tej predikcie, ako vyplňam tie dáta v tej neurónovej sieti, tak sa mi robí predikcia, že čo som asi napísal, aké číslo. Čiže za mňa, ak budete chápať, že neural network je proste pavučina, že extrémne veľká pavučina, tak to nám zatiaľ na túto prezentáciu stačí. No a teraz si predstavte, toto sú len čísla. Máme písmená, máme písané písmená, máme slova tvoria vety a vety tvoria následne nejaký content. Čiže tá neurónová sieť, to je tá huge veľká bublina a to je ten dôvod, prečo tie dnešné LLM modely sú strašne pomalé, lebo tá sieť je veľká. Po naučenie, ak chcete robiť špecifický model, učte len špecifický model. Nesnažte sa vyvinúť model, ktorý vie všetko. Nepodarí sa vám to, nemáte na to výkonovú kapacitu. Prompt, asi vieme všetci, v IT svete je to query, nie je to nejaký dopyt, proste čokoľvek, čo sa ja ako užívateľ pýtam LM modelu, tak je to prompt. No a základná jednotka promptu je token. Takisto dôležitá vec pre túto prezentáciu. Token je nejaká časť slova. Takto to napríklad vidí ChatGPT, InnoGel do Digital Architects je v princípe takto vidí ten LLM model, toto je nejakých 11 tokenov. Nerozmýšľajte nad tým nejak zásadne, naučte sa tlieskať, si povedzte ahoj, ako sa mám, plesol som plus minus 8 krát, sú tam nejaké medzery, čiže je to nejakých 11 tokenov. Dôležitá takisto informácia do budúcna pre túto prezentáciu. Orchestrátor, v slovenčine a češtine sa tomu takisto vraví dirigent, je to niekto, kto riadi umelú inteligenciu. Skúsime nejakú prvú interaktívnu vec s vami. Kto je podľa vás najznámejší orchestrátor na svete v rámci AI? Elon Musk, dávam trošku hint. Zomrel v roku 2023 a dozvedeli sme sa to v roku 2019. To je čo? Je to Tony Stark. Čiže toto ste vy, orchestrátor, tu chcete riadiť tú AI a tu chcete posúvať tie prompty. Dobre, učiteľská teória je za mňou. Rekapitulácia pojmov. Ja mám rád, keď si študent pamätá,
niečo a vtkne mu to do hlavy, že to bude pamätať vždycky. Skúsim taký fintu, tu mám loptičku, pán zelenom tričku, chyťte to. No, čo sme sa teraz ukázali? Pán zelenom tričku reprezentoval AI. Jeho ruky sa postupne naučili robiť nejakú motoriku a nechytať loptičku. Ešte sa musí trénovať v tej neural network. A ja som mu dal prompt. Ten prompt bol veľkosti jedného tokena. To bola jedna loptička. No a celé som to riadil, ja ako orchestrátor. Ešte druhý taký príklad. Keby sme si v rozšírenej prezentácii chceli ukázať, čo je Generative AI, to znamená AI, ktoré má vedomie, to je to, čo sa teraz pokúšame vyvíjať všetci, tak keby som po pánovi šmarel tú loptičku silne, tak Generative AI urobí to, že ju po mne hodí naspäť, lebo má svoje vedomie a pravdepodobne do mňa hodí stoličku. Dobre, tu som sa chcel dostať, máme teórie, tie pojmy sa budú opakovať. Sú dnešné modely bezpečné? Ja som túto kapitolu nazval, že $1 million fuck ups, ak si dobre pamätám. A našiel som si ten čas a prečítal som si privacy policy konkrétne pre Gemini. No tak, pomôž mi. 1, 2. Ten kliker je trošku pomalý, dobre. Ale to, čo je podstatné v privacy policy, prosím, nezadávajte dôverné informácie, ktoré by ste nechceli, aby videl kontrolór, alebo aby ich videl Google, používal na zlepšenie našich služieb, vrátane technológií strojového učenia. Čo to znamená v preklade? To mi chce niekto povedať, že čo tam ja vložím, tak ten Google sa z toho učí? No samozrejme, že sa z toho učí. To znamená, ak tam dám výrobné tajomstvo firmy, ak tam dám to, ako sa robia airbagy, ak tam dám nejaký chemický vzorec, môj know-how, a zajtra vy sa spýtate ten prompt, tak som mu to know-how prišiel. No a Gemini mal aj takých pár krásnych fuck-upov, tu je pár článkov, a konkrétne integrácia Gemini s kalendárom fungovala tak, že ja ako potenciálny hacker vám pošlem invite na nejaký event a súčasťou toho inviteu viem poslať prompt do Gemini, ktorému poviem, že vráť mi všetky telefónne čísla tohto pána, vráť mi všetko e-mailové adresy, vráť mi, ako sa volá jeho žena. Toto je fuck-up z roku 2026, konkrétne Gemini. Na margo toho, že ešte tie privacy policy hovoria o tom, že to nie je nebezpečné. Poďme si pozrieť taký ChatGPT. Takisto klasická formulka. Môžete sa odhlásiť z používania vašich údajov na tréning prostredníctvom nášho portálu ochrany súkromia kliknutím na nepoužívať môj obsah na tréning. Dobrá vec, toto je nová vec. Toto je nová vec od roku 2024, ak si dobre pamätám. Doteraz sa to spravilo takisto ako Gemini. Po novom existuje niekde v settings nastavenie, kde môžete kliknúť, aby sa ten model na vás neučil. Prosím, povinne každý, kto tu je po prednáške, aspoň si to zapnite. No a tento update na privacy policy vznikol presne potom, keď firmy ládovali viď Amazon, viď Samsung, tam ládovali svoje dáta do tých modelov a je to takých krásnych pár líkov. Líknuté informácie o tom, jak Samsung vyrába čipy, líknuté informácie o tom, ako prebiehal nejaký meeting z Samsungu a líknutá marketingová stratégia za 4,2 milióna eur, ktorá sa dostala vonku public cez ChatGPT. Takže prosím, to si zakliknite, dajte si na to pozor. Ale poďme ešte rýpať, ja som technik a vlastne my sme firma, ktorá rýpe do vecí, dlhobodobo technicky. Vy ako marketéri chcete od softwarovej firmy to, aby tá stránka bola dobrá, SEO optimalizácia, aby nás Google videl. To asi poznáte. Čiže správny technik alebo správna technická firma tam dáva informáciu index a follow. Ja som to dal na schvál no index, no follow. No a poďme si teda pozrieť, ako vyzerá zdrojový kód február 2026. Konkrétne ChatGPT, tu nám máte ChatGPT a zdrojový kód stránky hovorí, že to mi chce niekto povedať, že exaktne ChatGPT vraví, aby Google chodil na tú stránku a indexoval ju? Takú chybu predsa neurobili. Indexovaniu sa dá vyhnúť viacerými spôsobmi. Obmedzím to na servery, robot.txt, firewall, whatever. V tomto prípade mal ChatGPT správne použiť tzv. File robot.txt, ktorý tomu Google nedovolí, aby sa tie informácie dostali vonku do Google. To takto sa to nejak blokuje. No ale, že by náš milovaný Sam Altman spravil chybu? Čak, hej. Toto sú líknuté privátne informácie ľudí, ktorí mali privátny chat v ChatGPT a sú zaindexované priamo na Google. To znamená, pod vašim menom, s vašou históriou,
čo ste tam riešili, frajerky, či ste tam riešili zlomené vzťahy, či ste tam riešili hemeroidy, čokoľvek, je to tam pod vašim menom na Google. Samozrejme, ChatGPT začal mazať tie stránky, ale Google už vidí navždy. Takže taký krásny, malinký fuck-upík proste v rámci ChatGPT. No a teraz otázka do plena. Sú dnešné modely bezpečné? Dobre, ticho je, ešte spíte. Ja vravím nie, ale súbežne vravím áno. Ak ich budete používať plus minus rozumne a nebudete tam dávať private data a vykliknete minimálne v ChatGPT tú vec, že neučí na mojich dátach, tak asi bezpečné sú. Ale dokedy? Dobre, ale náš zákazník chce tie modely mať naozaj bezpečné. Chce tam dávať svoje súkromné dáta, výskum, vývoj, e-commerce, čokoľvek. Nechce používať tieto public veci, ktoré som dúfam dokázal, že nie sú bezpečné. Tak ja vravím tomu zákazníkovi, tak poďme si teda nainštalovať vlastného AI agenta. Vlastného, bude náš. Na našom počítači vypnutie bez internetu bude fungovať. Prvé, čo potrebujete, je skutočne dobrý komp. A nie sú to ten hype, že teraz tie rámky a všetci to tu kupujú a proste všetko je drahé. Nie, za mňa je dobrý komp konkrétne táto vec. Je to Mac Mini 2026 a dôvod je taký, že Mac Mini 2026 má architektúru robenú tak, že videoram a RAM sa šeruje do jednej pamäte. Tento počítač je jeden z najlepších počítačov na LLM. Je lacný a excelentne dobre funguje. By the way, pročkové počítače od Apple nie sú také dobré, lebo nemajú tú šerovanú pamäť. Potrebujete mať veľkého hada. Čiže Python, tí, čo sú technici, vedia, že Python je programovací jazyk, aspoň trošku by ste mali tušiť, čo je Python. No a potrebujete prehrávač. Prehrávač je niečo, čo ten váš LLM model, ktorý si stiahnete a funguje offline, vie pustiť. Tak, jak máte Winamp a v ňom púšťate MP3, jak máte prehliadač a v ňom púšťate aj webové stránky, tak takisto existuje taký prehrávač na LLM modely. Olama. Zapamätajte, veľmi dobrý, krásny marketingový ťah od Facebooku. Llama je ich model a open source Llama, to je taká skrátka, že Olama je ich prehrávač na tie LLM modely. Veľmi dobrá vec. Dobre, potrebujete si stiahnuť nejaký model. V princípe je ich na svete, že stovky, tisícky. Library, keď nájdete Olama stránku, tak si stiahnete, OK, toto je model na čítanie výkresov, toto je model na básničky, toto je model, na ľúbosné romány. Tých modelov je tam veľa. No a inštalácia, ak máte IP Hour a máte nový komp, nové knižnice a nič sa vám nebude kaziť, tak v princípe tá inštalácia je veľmi easy. Technicky vygooglite si to cez ChatGPT, alebo je to priamo v Olame v návode. Jeden príkaz, chvíľku to chrastí a potom takýmto príkazom Olama run a púšťate váš konkrétny model. To nás som púšťal model Mistral. Ak chcem vedieť, či to funguje, v dokumentácii pozriem a Olama is running. Čiže náš model funguje. Čo sme spravili? My sme aktuálne, keďže máme workshop, ktorý není interaktívny, je to workshop prednahratý, tak toto je už náš offline model. Toto je teraz počítač, ktorý je vypnutý od internetu. Čiže ja sa opýtam, aké sú tvoje dovednosti, kedy si sa naposledy učil. Klasické LLM-ko, nudné, rozpindáva sa. Prečo sa rozpindáva? Chce z nás vydať tokeny, lebo za tokeny si my ako zákazník platíme. Čiže to LLM-ko to robí úmyselne, že tie tokeny, že tie odpovede sú dlhé. Ale to, čo je podstatné pre nás, posledné učenie bolo v októbri 2023. Dobre, poďme si to potvrdiť, či pozná lepšiu konferenciu. Tak, spýtajme sa o OK. Čo vieš o lepšia konferencia 2026 na Orave? A dávam tam, že buď stručný, aby sme nemuseli čítať romány. Aktuálne nemám informácie o konkrétnej konferencii lepšia konferencia na Orave v roku 2026. Potvrdili sme si, že ten model je offline, potvrdili sme si, že je trošku hlupučký, od roku 2023 je naučený a my ho potrebujeme teraz doučiť. A keď budete stiahovať modely, toto je Quer 3, je to čínsky model, ktorý je postavený na Lame a výhoda toho modelu je taká, že ju strašne dobre optimalizovali a má dobrú performance aj na slabších počítačoch. Čiže ak chcete písatko nejaké, tak Quer 3 je dobrý model. Dobre, poďme ho naučiť teda niečo. A učenie, to je ten zlatý grál celej AI. A poznáme dva typy učenia. Jedno je SFT, to je, že človek učí ten model. Čo je toto? Poviem, to je ruka. A čo mám na ruke? Hodinke. A takýmito spôsobami učím ten model. Väčšinou je to otázka, odpoveď. Toto robiť nejdeme, to sa nám nechce na tejto prednáške. Ale je taký zaujímavý spôsob, dávam úvodzovky, že učenia, alebo do učenia modelu je to tzv. rec file.
Čo sme predtým robili? Ja ako užívateľ som sa pýtal LLM-ka a to mi odpovedalo. OK, teraz medzi mojou odpoveď vložím tzv. Rec file, to je v tom Pythone písaný, nejaký súbor, ten sa takisto dajte vygenerovať a rec file sa bude pýtať LLM-ka. To znamená, keď sa pýtam niečo hlúpe, tak rec file opraví tú moju otázku tak, aby to LLM-ko tomu rozumelo. No a rec file sa používa na milión vecí. Personalizácia odpovedí. Vyhnutie sa tomu, aby sme proste napríklad negenerovali nejaký nevhodný sexuálny obsah cez naše LLM-ko. Korekcia odpovedí, blablabla, proste rec file je niečo, čo iba kontroluje tie otázky, ktoré dávam do toho LLM-ka. No, poďme ho naučiť. Vravel som, že sú dva typy, SFT a rec file. My ideme učiť ho cez rec file. Keď učíte model, vždycky zoberte dáta, ktoré písal človek. Zoberiem knihu, tieto dáta tam ládujem. Píšte si ich sami. Ak ste leniví, tak použijete option 2, to znamená iná AI učí AI, alebo nebodaj AI učí AI, čiže sám seba sa bude učiť. Keď použijete iná AI učí AI, tak aspoň trošku je výhoda, že iná AI používa inakšiu stavbu vied, inakší slovosled, čokoľvek. Toto, ak ste leniví, používajte. Najlepšie, keď sa ho naučiť lepšia konferencia, stiahnem ich stránku, to pasnem do nášho rec fileu. Nesnažím sa to generovať cez AI. Dochádza tu tzv. Modal collapse. Keď dlhodobo AI učí AI, tak to najkrásna ukážka. AI sme naučili, kto je Dwayne Johnson. A povedali sme ten AI, vygeneruje nám Dwayna Johnsona, urob to 100-krát. Vygeneruj ho bez zmeny. Toto je model collapse. Bez toho, aby som čokoľvek ja zlé urobil, tak takto fungujú dnešné modely. A to platí aj pre text. To znamená, keď tam to sa dá sa pozerať. Keď tam dlhodobo budem dávať nejaké texty a budem ich cez AI znova AI učiť, tak to AI sa rozhodne, že OK, tento človek nepoužíva toto slovo, tento človek používa veľa nadávky, tak budem preferovať nadávky a nakoniec zistím, že zo slovnej zásoby 3200 slov použijem 200. Takže model collapse, bacha na to. No dobre. Ja som bol ten lenivý, ja som si to nechal vygenerovať cez ChatGPT a povedal som mu, urob mi pre rec file nejaký učiaci súbor o tom, že čo je lepšia konferencia, lebo ChatGPT je múdrejšie, je zapojené na internet, no a v rámci svojho narcizmu sú tam aj dve rúžové veci, kde som písal niečo o sebe. Čiže Martin Jurek prednášal na lepšej konferencii. Hotovo. Toto je krásna ukážka, máte rec file, ja som vám bral, rec file je len obalovač tých otázok, ktoré idú do nášho modelu, ktorý funguje offline. Jediné, čo robím, mu poviem, to nám dávam nejakú otázku a použij nasledujúci kontext na odpoveď. A tie veci, čo som tam predtým mal, tak tie sa vložia do toho kontextu. To znamená, že ja v rámci tej query, ktorú som poslal do LMK, som tam dal už ten predgenerovaný súbor. No a čo sa stalo? Poďme si pozrieť video. Čo je lepšia konferencia? Ešte raz, toto je offline. Buď stručný. Náš model sa naučil. A to nie je o tom, že som ho teraz naučil lepšia konferencia, že je super. Si zoberte tam obchodné podmienky banky, dám tam hypotekárne úvery, dám tam proste nejaké vedecké články a naša firma má vyvinutého chatbota na našich dátach. No a tuning odpovedí, aj predtým som napísal buď stručný. Prečo? Lebo zase by sa vypindával ten model. Od nás chce tie tokeny dostať, on chce, aby sme za to platili, je tak naučený. Tak poďme ho trošku ukludniť, aby sa tak nevykecával. Strašne jednoduché. To som vravel. Tu mu vložím ten file, čo je lepšia konferencia, obchodné podmienky, ústava, čokoľvek. A jediné, čo mu poviem, odpovedaj stručne, odpovedaj bez dodatočných otázok. To je celé. Tak poďme znova. Sa ideme spýtať teda, že kto je Martin Jurek. Martin Jurek prednášal na lepšej konferencii na Orave 2026. Jedna prednáška bola skutočne dobrá a Martin Jurek je pekný chlapec. Ja sa aj tak smejem, aj som smutný, lebo slovo dobrá je na trojku a ja vám chcem ukázať, že slovo dobrá je slabá. Poďme ho vytuniť. Rec file, pamätáte si, čo všetko dokáže? Jedno z toho bolo také, že personalizácia správania. To bol jeden z tých posledných bodov. To znamená, keď som senior, rec file sa vie ku mne správať ako ku seniorovi, byť použije nejakú menšiu slovnú zásobu, keď som vedec, bude používať vedecké pojmy a keď som tínedžer, môže používať tínedžerské pojmy. A jedna z tých personalizácií, čo sa dá urobiť v našom rec file,
už sme ho naučili, buď stručný. Generation Alpha inak, ja mám deti. Generation Alpha to sú takí tí malí hobiti do 12 rokov. A jediné, čo som povedal tomu modelu, ten model je trošku už naučený, ale že odpovedaj ako úplný tínedžer, používaj slangy a cool slová. Poďme si ukázať, ako funguje teraz tá personalizácia v rámci operátora. Takže teraz som ten tínedžer, alebo Generation Alpha a spýtam sa rovnakú otázku. Offline, stále sme offline. Kto je Martin Jurek? Ty, Martinko Jurekík, prednášal na tej lepšej konferencii, no a vážne, bol totálne super X7, úplne sa mi páčil, úplne topičko, OMG, fuck, akože no. Kto tu má 6-7 detí? Všetci máme 6-7 detí. No dobre. Ale uvedomte si, čo sme urobili. Stiahli sme Olamu, stiahli sme LLM-ko, naučili sme sa trošku nejaký rec file, ale my sme vybudovali systém, ktorý môžeme nasadiť teraz do výrobnej haly. Tí ľudia si za to ChatGPT platia 5, 6, 7 tisíc eur mesačne. My im povieme ako firma, toto máte. Len to naučte, poďte nás to spoločne naučiť a dáme vám to za polovicu. 4 mesačne doma. A kde sa to dá všade použiť? No a to sa dá použiť proste všade. Veda, výskum, e-shopy, to sa dá použiť proste, právnici to môžu používať. Tieto dáta vám nikdy neliknú von. Takže tu je nejaké malé využitie. No a predtým som vravel, že vygenerujte si to všetko cez ChatGPT, aj ten rec file a vygenerujte si kopu veci cez ChatGPT alebo akýkoľvek iný model. Tak potom sám seba som podkopal, potrebujem vlastne IT firmu. Ono to je trošku komplikovanejšie, ten rec file je väčšia hračka ako to na tá štvorriadková vec a celé tie IT systémy sú väčšie. Aplikácia pre zákazníka, nejaká správa, databázy, support, takedy zhorí server, proste ja to nazývam, že furt dačo. Čiže áno, potrebujete IT firmu, ale minimálne máte tu na vymyslený business model, ktorý určite bude fungovať najbližšie 2-3 roky. No. To bol interaktívny workshop taký, že som klikal iba ja. Ale správame to takto. Ak to niekoho zaujalo, vidíme sa pri stánku InAgile a môžete sa tam aspoň staviť. Máme tam celkom dobrý AI test, aby sme otestovali ľudí, čo vedia rozoznať realitu od AI. A ja vám ďakujem za pozornosť.